Ty teraz zatvor svoje oči. Pána, práve teraz sa trhajú reťazie, o tom nevieš. Temnota sa trhá práve teraz. Služobníci, poďte za nimi. Dnes je váš deň. Tač. V mene Ježiša Kristovu vône moc Božiu na jej život práve teraz, Pane. Kerevo soria vando leva siria vakaja. Tač. Kevre siria vando, Pane, to, čo potrebuje Bože. Dnes je tvoj deň. Kalman, môžeš prísť so svojou manželkou a venčandlom? Poď dopredu. Sem. Korava Syria, Mando, Levreke, Syria, váš donovasta. Kvôli tomu, že ste sa rozhodli žiť správny život, diabol útočí. Ale koľký z vás veríte, že dnes diablova moc skončí na ich živote? Uvoľňuje moc. Tač. Moc Božia práve teraz, Pane, aj si rozhojení Bože, Pane, zapáli Bože, až do vnútra, Pane, a tento oheň horí. V moci mena Ježiš. Kerava, Syria, Mando, Levra, Kara, Mandas!
Voda stúpa! Voda stúpa v mene Ježiš. Halilúja. Sláva Ježiš. Aj to stúpa ešte viac. Kere mendo, vliria, vana, vrando, siria, vakája. Alžbe, toto je tvoj deň. Počúvaj. Viete, ktoré sú najsilnejšie ženy, ktoré sú pri studniach? Ženy pri studniach. Ženy, ktorí milujú Boha. Ženy, ktorí ho hľadajú celým srdcom a sú poslušné Bohu. Kere mende, seria, vana, raba, kaja, vana, sere, vesia. Toto je tvoj deň. Toto je tvoj deň. Šivra, tíva, sivre, kia, mano, vrondo, sia, vakája. Môj milovaný brat. Pane, ťa tu túžba, ten oheň, Pane, nikdy, Pane, nezanikne v mene Ježiši. Ať jeho ústa sú naplnené mocou, ať jeho ústa sú naplnené tvojim pomazaním, Bože. Pane, a ženám ich manželstvo v mene Ježiš.